Čaute, vítam vás pri ďalšom videu zo série o tom, ako som koučovaný. A dneska by som chcel povedať niečo o Matrixe. Z každej strany stále niekto hovorí o tom, že by sme mali vystúpiť z Matrixu. Takže dneska by som chcel povedať, prečo za žiadnych okolností by sme nemali vystupovať zo žiadneho Matrixu, keď nás o to žiadajú ľudia. Jedna z takých kľúčových vecí, čo som riešil s mojim poradcom pri hľadaní seba samého, bolo také ako keby, že vo svojej mysli, vo svojich spôsoboch, ako uvažujeme, máme také ako keby, že prirodzene také hradby, také ako keby dva levely takých hradieb, že keď sme vo vnútri toho, tak sme v bezpečí, v zmysle takom ozaj tom pozitívnom, že sme kto sme, sme sami sebou. A tie vnútorné hradby vlastne tie tvoria to, aké sú naše názory, naše vlastné názory na veci okolo nás. A teraz ľudia sa nám snažia tie hradby zbúrať, a to takým spôsobom, že chcú, aby sme robili veci, ktoré my nechceme robiť. A to sa nám mnohým mohlo stať v detstve, napríklad, že nás dali niekde, kde sme nechceli byť, alebo proste množstvo vecí, že sme urobili, ktoré sme my nechceli, a tým sme prišli akoby o také tie svoje vnútorné hradby. Čo ešte same o sebe nie je nejaká tragédia, pretože v podstate nie vždycky sme sa vedeli úplne najsprávnejšie rozhodnúť a veľakrát sme potrebovali, aby nám niekto s tým pomohol a aby nás niekto nejakým spôsobom ukočíroval na to miesto, kde by sme mali byť. Lenže potom sú ešte jedny hradby a tam už prestáva sranda a tie sa búrajú tým, že keď niekto nielenže chce od nás, aby sme urobili niečo, čo my nechceme, ale ešte aj nás donúti, aby sme tvrdili, že sme to chceli. A tu nastáva problém identity a tu začínajú byť nejaké tie korene rôznych ako psychických problémov alebo osobnostných porúch. No a prečo to hovorím a ako to súvisí s Matrixom, tak vlastne pre tých, čo neviete, čo je Matrix, tak to je taký pojem z takého filmu, kde vlastne hlavná postava sa volala Neo, tak on vlastne žil ako keby vo virtuálnom svete a tam je to tak vyličené, že vlastne celý tento svet, ktorý my žijeme, je nejaký virtuálny a sme v podstate len baterkami pre stroje, ktoré nás ovládajú a uskladňujú nás v takých bioakvárkach. No, a za týmto Neom prišiel Morpheus, ktorý mu pomohol sa z tohto, akože z tej virtuálnej reality, z toho Matrixu dostať von a zistiť, o čom je skutočný život. No a teraz, ako toto je kultový film a mne sa veľmi páči a mám ho veľmi rád a nemám nič proti tomuto obrazu a som úplne za to, aby sme žili autentické a skutočné životy. Problém vidím v tom, že všade okolo máme milióny Morpheov. Hoci kto už sám seba pasuje za akože Morfea a tvrdí, že on vie, že čo je pravda a vlastne, že už to všetci vieme. Čiže napríklad často počujem také vyjadrenia. Dneska, keď už všetci vieme, že očkovanie, pretože jedni si tam dosadia pre a druhý proti a proste takto v mnohých ďalších témach, kde niekomu je to strašne jasné, tak sa cíti v tom byť Morpheus. Hej, akože ten, ktorý ťa povedie. Lenže nikam ťa nepovedie, prosím ťa, nevystupuj z Matrixu a nevystupuj z Matrixu, keď za tebou chodia kadejakí Morfeovia. Neo túto celú vec, tam je podstatná vec v tom filme, Neo to celé potreboval sám pre seba zistiť, že či on vlastne sa cíti, že je v tom Matrixe. A dôležitý zvrat nastal v tom, že ten Neo zisťoval, kto je on, ako sa on cíti a či chce vo svojom živote zmenu. Či sa cíti, že žije to, čo je skutočný život preňho. Či je vo vnútri týchto hradieb, tie hradby, to sa tam nespomína, to je psychologický termín, to je niečo iné. Ja to tu prepájam, pretože máme svet plný Morfeov, ale my potrebujeme v prvom rade my byť tí Neovia, tí obnovení ľudia, tí, ktorí vedia, kde sú ich hradby. A na to, aby som vedel, kde sú moje hradby, dve dôležité veci. Jedno je, aké sú moje hodnoty. Druhá vec,
ako ja fungujem, kde je môj flow a o tom sú moje predošlé videá. Tak pozeraj. Čaute.